Priatelia, v minulých voľbách som od vás dostal obrovskú dôveru. Dali ste mi takmer 3000 vašich hlasov. Túto vašu dôveru som nikdy nebral ako samozrejmosť. A práve preto som si povedal, že ak sa mám o vašu dôveru uchádzať opäť, musím urobiť viac. Musím byť viac medzi vami. A práve preto teraz držím svoju najväčšiu investíciu. Nie sú to 10 000 eur do billboardovej kampane. Investoval som svoj čas. Do vás, do ľudí, do tisícov osobných rozhovorov s vami. A dnes vám preto musím povedať, že toto pre mňa nie sú len podpisy. Za každým jedným podpisom vidím človeka, stretnutie aj dôveru. A za túto dôveru vám musím 3000 krát poďakovať. Ďakujem tiež všetkým, ktorí mi pomáhali. Aj všetkým prevádzkám, ktorí mi poskytli priestor na podpisové miesta. Všetci ste úžasní. Bez vás by toto nebolo možné. S úctou a pozdravom, Peter Koper.